nehodvábnou cestou domov, časť 5, Irán, diel 2. V jazde sme prespávali v stane na parkovisku spoločne s množstvom ďalších Iráncov. Cestou ďalej na juh sme vedľa cesty na mape náhodou objavili malú dedinku s krásnym hradom Sariast. Pevnosť bola postavená z nepálenej tehly a piesku medzi 3. až 7. storočím nášho letopočtu. Objekt obsahuje až 480 izieb, v ktorých sa nachádzajú rôzne pôvodné nádoby a vázy. V meste Rafsanján sme absolvovali aktivity na spoznanie iránskych tradícií. Navštívili sme napríklad rodinnú firmu na ručnú výrobu kobercov, mali sme možnosť si výrobu aj vyskúšať. Výroba najzložitejších kobercov s malými detailami môže trvať aj 10 rokov a cena sa môže vyšplhať až na desiatky tisíc eur. Ďalšou tradičnou aktivitou bol najstarší šport na svete Zurkanech, ktorý údajne pochádza z roku 132 pred Kristom. Jedná sa o tradičný rituálny mix atletiky a bojového umenia, ktorá kedysi slúžila na výcvik perských bojovníkov. Spája v sebe bojové umenia, kalisteniku, silový tréning a hudbu. Každý pohyb alebo predmet používaný počas tohto cvičenia znázorňuje pohyb v boji a iný druh zbroja, napríklad meč, štít alebo luk. Kamenná dedinka Mejmand, v ktorej v súčasnosti žije zhruba 350 ľudí, v ručne vykopaných jaskyniach bola našou ďalšou zastávkou. Jaskyne sú staré niekoľko tisíc rokov, o čom svedčia rytiny spred 10 000 rokov, respektíve náleziská keramiky, staré približne 6 000 rokov. V dedinke sa v jaskyniach nachádza reštaurácia, obchody, škola alebo aj mešita. Večer, keď už sme nemali kde prespať, spýtal som sa v reštaurácii, či nemôžeme prespať v aute na ich parkovisku. Majiteľka nás bez zaváhania pozvala do reštaurácie, kde sme prespali a najedli sa. Jedným zo sklamaní bola Kírova hrobka, zakladateľa starovekej Achamejskej ríše, kde v podstate nebolo nič, dokonca okuliare virtuálnej reality, ktoré mali zobrazovať miesto, ako vyzeralo pred stovkami rokov, zobrazovali navyše len pár stromov. Nakš-e-Rostam sú skalné hrobky zhruba z 5. storočia pred Kristom, kde sa nachádzajú sarkofágy perských vládcov. Persepolis. Známe, majestátne, staroveké mesto, založené Dareiosom I v roku 520 pred Kristom a dobité a vypálené Alexandrom Veľkým v roku 320 pred Kristom. V ruinách mesta sa našlo napríklad vyše 30 000 klinopisných tabuliek. Všetky sochy a budovy boli postavené z tmavosivého mramoru. Zaujímavosťou je, že 15 stĺpov stojí úplne neporušených. Z Persepolisu sme to mali už len naskok do Širázu, kde sme po 8 dňoch a po vyše 2800 kilometroch odovzdali požičané auto. Našťastie sme sa vyhli akýmkoľvek nehodám a za benzín sme zaplatili neuveriteľných 13 eur.
Širáz sme sa najviac tešili na ružovú mešitu, ktorej názov je odvodený od detailného obkladu mozaiky. Mozaika tiež charakterizuje samotné mesto, kde sa pestuje okolo 300 druhov ruží. Špecialitou mešity sú farebné okná, cez ktoré vychádzajúce slnko osvetľuje v niektorých častiach roka až celú miestnosť. Aby sme ešte zostali pri ružovej farbe, navštívili sme ružové solné jazero Maharlu. Jedná sa o sezónne jazero, ktoré sa zvyčajne vyparí do konca leta a odkryje svoje biele dno. Ružovo-červená farba pochádza z vysokého množstva červených rias na dne jazera. Premnoženie rias je spôsobené obsahom soli. V polovici leta, keď nie sú dažde také časté, vysoká miera vyparovania zmení jazero na krásnu ružovú farbu. Trajektom a nočným autobusom sme sa prepravili na najväčší iránsky ostrov Kešm. Ostrov, nachádzajúci sa v Perskom zálive, má rozlohu takmer 1500 km štvorcových. My sme na ostrove navštívili Stars Valley, alebo Hviezdne údolie, krásne prírodné útvary a stĺpy. Niektorí ľudia verili, že boli vytvorené pádom hviezdy, od toho aj odvodený názov. Na obrovské teplo sme si na našich cestách už ako tak zvykli. No na ostrovoch nás k vysokým teplotám navyše čakala obrovská vlhkosť, ktorá bola absolútne neznesiteľná. Na kúsok sme tiež nazreli do najdlhšej solnej jaskyne na svete, merajúcej 6,5 km. Prišli sme však len na začiatok, kde sa jaskyňa znížila na výšku, kde by sme sa museli 200 metrov plaziť. Prespávali sme na pláži pod hviezdami v 100% vlhkosti, ulepený od soli a piesku. Neboli to veru zážitky ako z romantického filmu a skôr sme sa tešili, keď sme ostrov po jednej noci opúšťali. V púštnej dedinke Bam sme sa túlali po najväčšej pevnosti z nepálenej tehly a hliny na svete. Celej pevnosti dominuje citadela, preto aj jej názov je Bam Citadela. Tá bola v roku 2003 takmer úplne zničená počas zemetrasenia. Momentálne je citadela už takmer celkom zrekonštruovaná a na zvyšku pevnosti práce stále pokračujú. Z Kermanu sme sa nočným vlakom za 16 hodín presunuli naspäť do Teheránu. Tam sme nestrávili veľa času a hneď sme pokračovali smerom na sever do horskej dedinky Masulech, vystavanej terasovitým spôsobom podobne ako kurdská dedinka Palangan. Odtiaľ sme to mali už len pár kilometrov ku Kaspickému moru, kde sme strávili 2 noci na piesočnej pláži. Na výlet na loď a na jedlo nás pozvala skupina žien oslavujúcich narodeniny. Bol to úprimne šok vidieť nezahalené iránske ženy voľne sa zabávať. Poslednými zastávkami v Iráne bolo slané jazero Urmia, mesto Tabriz a nádherná skalná dedina Kandovan. Pôvodní obyvatelia dediny vyhlbili svoje obydlia do skál, čiastočne formovaných sopečnou erupciou zhruba pred 800 rokmi. V dedinke stále žije približne 600 obyvateľov.
Toto bolo naše cestovanie po Iráne. Pozemné hranice z islamskej krajiny sme prekročili na severe krajiny do kresťanského Arménska.